Ideme do Limbašského lesa. Ten les má takú nejasnú históriu, si povieme. A je teraz celkom aj viditeľnosť dobrá, aj počasie, neprší. Takže malo by to byť bezpečné. Sice za hodinku a pol máme tmu, ale tak malo by to byť všetko v poriadku. A uvidíme, že čo sa dneska bude príbeh. Takže je 24. septembra. Nachádzame sa v lese, ktorý má takú nejasnú minulosť. Všade tie kopy, dreva, to čo si môžeš potom natočiť kolo teba, za tebou. Svetliteľne objavujúce sa. No a to dievčatko, ten príbeh s dievčatkom, to si povieme. Tam pôjdeme, si ukážeme. Začínam mať vážne nepríjemný pocit z tejto lúky a radšej by som sa vydal na cestu do civilizácie. Páči sa mi to. Poďme. Na tie kopy. Všade sú tie kopy. Počuj si to? Nie. Čo to bolo? Choď!